Takže ahojte, chcela by som vám v tomto dnešnom videu ukázať, ako robím krabičky na mieru. Tak táto konkrétna je už hotová. Tá je zafarbená aj etiketa. Robím ich presne na mieru, podľa tých obrázkov, ktoré vytvorím. Takže čo k tomu potrebujeme? Nechal si ako vzor jednu celú krabičku, takto aj s obrázkami. No, potrebujeme hrubší papier, mám takýto krásne štrukturovaný, jednej z druhej strany. Podložku, na ktorú položíme ten papier, pravítko, ceruzku, gumu v prípade potreby, ak by sme sa náhodou pomýlili, nožničky, takýto nožík, to je tiež perfektná pomôcka, a takéto rezátko, ale to je viac menej na označovanie čiar, aby som ich potom lepšie vedela zohnúť. Takže musíme si premyslieť, akú výšku tej krabičky chceme mať. Toto. A vlastne ju musíme zohnúť, aby aj z vnútornej strany bolo to pevnejšie. Takže vlastne na jednu mieru robím aj túto výšku, aj toto vnútro. Takže to dáme na 2 cm. Teraz ideme na dĺžku tej kartičky, tak si ju môžem takto preložiť. Vidím, že kartička sama o sebe má 10 cm, ale keďže chcem, aby bola voľne v tej krabičke, tak musím dať o pol centimetra viacej. A zase pokračujem. Výška 2 na preloženie ďalšie 2. Keďže viem, že toto môžem rovno odrezať, tak si to hneď aj urobím. Krásne sa mi to oddelilo. No a za tento druhý. I tak jemne urobím čiary. Neprereže sa mi to, lebo to nie je také ostré ako nožík. K tomu. Ešte druhú stranu si musíme riadne premerať a odstrihnúť. Takže zase po 2 cm. Teraz si takto zmeriame. Ten obrázok má šírku 7 cm. Takže zasa o pol centimetra musíme ísť ďalej.
A zase si označíme. Hotové. A teraz vlastne podľa týchto čiar, ako sú označené, tak ideme vyhýňať. Každú jednu stranu. Už tu máme všetky, sú krásne pozahňované. No. Takže teraz ideme ponastrihávať tieto dlhšie strany. A odstrihneme to, čo nepotrebujeme. Chvíľočku vám to ukážem. Toto nám je vlastne zbytočné, toto bude treba takto spojiť. Samozrejme to budeme lepiť. Takže tieto krajové budeme postrihávať, lebo sú nám úplne zbytočné. Pôvodne som zabudla povedať, že ešte potrebujeme aj lepidlo. Používam toto tekuté. No a naniesiem si lepidlo na tieto všetky strany, ktoré budú musieť byť poprelepované. Nebojte sa dať aj trošku viacej toho lepidla, lebo ono to potom vytečie. A pripravím si aj vlhčené utierky, lebo bude treba si poutierať aj ruky. Aby som si zbytočne nezašpinila z vonkajšej strany krabičku. No a teraz môžem to už takto pospájať.
nechať. Dobre potlačiť viackrát, aby to lepidlo sa dostalo všade, na celú tú plochu. To vypadne. Ešte samozrejme to treba nechať trošku postať, aby sa spojilo to lepidlo s tým papierom. Takže mohlo by to byť hotovo, čo je navyše lepidlo, tak to utieram. Nechám odstáť a potom ešte raz to riadne skontrolujem, či to udrží alebo nie a prípadne sa to ešte raz prelepí. Krabička je hotová. Teraz môžeme zase skontrolovať, či sme to dobre napasovali. No, perfektné tie kartičky. Môžeme urobiť vrch. Vrch robíme o 2 mm dlhší aj širší a vlastne vrchnú časť urobíme o 0,5 cm kratšiu, aby bola takto pekne. Keďže by sme to dali na tie 2 cm ako aj tú spodnú časť, tak vlastne by sa nám akurát prekrývali a keďže chceme, aby bola taká pekná, aby som mohla ju aj pekne otvoriť, aby sa mi to podarilo, že za čo chytiť túto spodnú časť, tak túto urobím kratšiu. Ale samozrejme hej, väčšiu o 2 mm, celkovú krabičku, aj šírku, aj dĺžku, len výšku urobím menšiu. Takže vypadá to takto, je to hotové. Takže môžem už no. Čo myslíte, bude v poriadku? Bude to pasovať? Paráda, krabička. Nádherné. Môžem ju nastriekať peknou ružovou farbou. Chceme tam etiketu.
to. Dobre, obrázky, etikety, nalepené, afirmácie. A z tejto strany. Do krabičky také uložené. A čakajú na nového majiteľa.